Takže čaute ľudia a dneska si na kanále začneme novú sériu hodnotenie účtov mojich friendov. Tak napríklad vyberiem, pôjdem kamo úplne dole, alebo niekde kamo, pôjdem úplne dole a poviem nejaké číslo a to číslo hodnotím. No dobre, to stačí, to už sme skoro dole. A napríklad číslo je 81. Takže 81 to by mal byť niekto okolo 35k. Lebo viem, že ja som vyššie trošku z 40 33k, Gavi 7. Nepoznám ho vrali, že? Ale to nevadí vôbec. Najlepší win streak má 31. To je mega dobre, neviem, jak to zrobil. Moje je 21. Vidím, že mám na Vazlighty mal gold 3. A favorite brawler Poco celkom cením. Mythic to môže byť. 3v3 winov iba 1600. Ajajaj. Max 3 iba 1. Oj. Ale na Mortisovi 50. Môže byť, ako má veľa brawlerov, no dosť brawlerov na 40. Poka má na 11, iba na 600 trofejach. Ako než som rozklikol tie trofeje na brawleroch, som čakal viac. Takže čo by som ešte k tomu povedal? Mal najviac trofejí 33 000, jak má teraz. Na klube nezáleží moc, takže tomuto účtu by som takto krátko dal 4 z 10. Dajme napríklad dačo lepšie trošku 46. Dúfam, že to nie som ja. Je to trošku lepšie, ja toto neprečítam, prepáčte. Možno niekto z vás by to prečítal. Má aj Global Fame 1. To je ešte slabý fame, ale nevadí. 10 000 3 vínov. To už je oveľa lepšie, ak tam ten 1600 či koľko mal. Prečo má CEO of Brawl Stars, on má Gold 3 na Edgarovi, nevadí. Mal Mythic 2, teraz má Diamond 2, to vôbec není zle. Win streak iba max 14 na Mikovi, ale 42 000. Má 7 maxírov, takisto presne ako ja, a to má menej trofí o 2000, no to je skoro toto isté. No takže v podstate, ak to zoberieme, tak by som mu dal 6 z 10. Kamo celkom prísne hodnotím, jak viem. Ja viem. Dajme teraz takého 113, dajme tomu. Budeme iba do 200, lebo to už je nudné, toto je barslabo už ti. STS Dobik má 26 200. Má momentálne bronz 1. On to hraje ešte, ten typek. Mal Diamond 1, 1803 v3, 20 win streak, celkom nič moc všetko. Jeden max tier, aj z toho je o dosť prepadnutý. Potom 440 plusky, nie 6, dobre. A ako celkom slabo tam má brawlerov aj na jedničke, na 0 trofik, takže toto sa mi neľúbi, tento účet vôbec. 4 z 10, 3,5 z 10. Poďme si to spraviť na ľadu 21. Miestom 21. To je hruštička. Nikoho zatím nepoznám v realite. Tento má Global Fame 2. To až tak nezáleží na Fameu. Winstreak 19, nie je to zle. 3v3 winov 3859. To neviem, jak sa mu podarilo. Mám viac ako on a mám viac aj duo, nie solo. Oveľa menej duo, to je pravda. Ale no tak. Takže teraz má Mythic. Najviac mal Mythic 2. Má 54k. Vidím, že je OG. Je zo Soida Family klubu, to je celkom jedno. Ale na 54k iba jeden max tier, to čo je? Ja som mal jeden max tier, keď som mal 25k asi. To je tiež celkom neskoro, nehejtujte mňa, ale v 54k. No má pár brawlerov už prichystaných, asi, že ich za chvíľu pušne, ale i tak. Ale účet celkom pekný, vyvážený. Nikoho nemá ani pod 12, takže cením. Takže pekných 6 z 10 tiež by som dal.
Poďme si úplne spraviť náladu. Poďme na 6. miesto. Haldrik. Nikoho tu nepoznám v realite, ja tu niektorých poznám, ale málo. Haldrik, ten má 71 000. Teraz si hovorím, že Skadik, z jakého Instagramu či Skadik ho poznám. Som si ho dal do friendov, ten mi dá čo hovorí. 23 max win streak, to je v pohod, to je viac jak ja trošku. 15 003 winov, má Legendary 1, najviac mal Legendary 3, takže skoro Masters. Takže main Piper, to je v pohod. Zatím nevidím žiadnu chybu moc. Má 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 39 maxírov, ty kokso. Ojo, mne sa teraz Nie. Okay. Počkajte, ja si idem nabiť mobil. Dobre, takže 39 maxírov, navyše Gasa už dá možno aj dneska, zajtra, keď bude hrať. Takže 40 dajme tomu maxírov, všetkých má na 15 a viac, to strašne cením. 7,5 z 10, lebo som prísny, lebo vie byť aj lepší. Teraz poďme trošku horšie, ale ne až tak zle, 130. Podľa mňa na 130 bude niekto, čo má málo trofí, ale veľa maxtírov, alebo dačo také. Ty kokso, dáka dievča prvé. 23 900 trofí. 72 win streak. WTF. Mi nehovor, že nemá win... Max tier na Mortisa, keď má toľko win streak. 2800, ok, to berem na jej trofeje. To odpovída tomu. Mythic rank, ok, to je v poho. 5 max tierov, typka má na Mortisovi, ale winstreak. Nie je to zlý účet na jej trofeje. Nie, 5 jenom. Nie 5, 6 max tierov, tak. Už som sa skoro zabudol. Kamo, 72, to aj zvyšuje známku, kamo. Asi tak 5,5 z 10. Poďme na 117 rovno. Alebo nie, 111, poďme, alebo 112. Alebo poďme, niekoho poznáme, to je môj kamarát, je 108, 28 100, 3303 v3 winov, to je z poho. Mythic rank, on to moc nehrá. 18 win streak na onom, to je ako je klube typek. 63 brawlerov, 3 na max tiere. Pár tu má pripravených 2, že bude pušovať. Ostatných už má trošku nižšie. Má väčšinu nad 15, len 4, čo nedávno dostal. Viem, že ich nedávno dostal. No tak ich má nižšie. Takže toto je v pohoučet, by som povedal. Ja mu dávam 5,5 z 10 taktiež. No poďme si hodnotiť niečo bomba, že 2, poďme si hodnotiť. 2, alebo poďme jednotku, kam rovno. Jednotku si poďme hodnotiť. To je Titan Jojo. No, v takom esporte on hral. Takže, má 11 868 3v3 winov, to je super. Má teraz Mythic 2. To je tiež dobre zatím. Masters mal, takže to je veľmi dobre. 91 000 trofí. Je v nejakom bars dobrom klube, lebo inak by sa joinil ku mne do klubu, ale nechcel, bo je v bars dobrom. A 26 win streak, to je dobré. Má 1256 na jednom brawlerovi, to je mega dobré. To on je takde v globálu, možno aj s ním, neviem. Ale ne prvý, ale tam takde dole, chápeme sa. Počkej, počítam max tiry. 3, 6, 9, 12, 15, 18... 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 53, nie, 54,
57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84, 87, what the heck, a to je v hre 90 brawlerov. A RT ho za chvíľu má, čaká za chvíľu má, aj Lumi bude mať za chvíľu. Jak vidím, takže what the heck, skoro všetkých na maxim. Toto je celkom boss účet, dávam mu 9 z 10. Sú aj lepšie účty, ale veľa nie. Na Slovensku je asi tak, počkaj, on je v leaderboarde slovenskom niekde na 40. alebo tak mieste. Teraz ako. On je 31. kamo dokonca. A all time na Slovensku je v top 100 by mal byť. 85. kamo. Takže dajme si ešte posledný účet a už budeme končiť. Posledný účet dajme také krásne miesto 22. To je taký jeden z TikToku, čo ho sledujem, on sleduje mňa. Má 10 903 vetri vinov. Má Saturnian Fame, keď sa nemýlim, že sa to tak volá. Má Mythic 2 teraz, mal aj Mythic 3, takže celkom dobre, to je bardzo dobre. 24 win streak na Frankovi, to je taký štandard. 53 000 trofí, brdy. Maxiro má 369 10, vlastne to viem z TikToku. Potom mášte, na koľko má najmenej. Ako Lumia Fink sa tomu predpokladám, že nedávno padli, takže dajme tomu, že má skoro všetkých na 20. Takže ja by som tomuto už tu dal pekných 7 z 10. Dobre. Takže toto by bolo z dnešného videa hodnotenia účtov všetko, takže čaute. Ešte hodnotím svoj účet, ako mám dosť max tyrov, ako 7, hej, pre mňa je to dosť, ale všetky mám podporne spadané, ale ne až tak veľa. Všetky si viem ešte dneska vrátiť, kamo, ale nechcem, lebo chcem pušovať dneska ešte Mortisa, Piper, Mika, Leona, Bibi na max tyr. Ako nedám to všetko dneska, aspoň jeden dneska, potom chápeme sa, pokračujeme a tak. Takže v podstate hodnotím si ešte, že 4844 vetri vinov, Mythic mal som Mythic ešte viac, on je o dosť viac, skoro Mythic. Mám na Mika aj my joke tu, na Leona do Sneaky 21, winstreak to je taký štandard, som prezident môjho klubu, to nejak nepomáha k winstreaku, ja viem, či k hodnoteniu. Každého mám viac menej na desiatke, akorát nových dvoch mám Meeple a chyba mi pár brawlerov, takže svojmu účtu by som dal, keď mám maximko 6 či 7 z 10, tak sebe by som dal tak 6 alebo 6,5 z 10. Sorry, keď na niečo máte úplne iný názor, ja to robím podľa seba, takže zatím čaute.